čo plnia prianie rýchlo na počkanie. Mám len dlane, čo chcú ťa viesť, hlbokou nocou aj dňom, niekam do skutočných snov. Nesľubujem ti viac, než mám. V srdci územie, kde necháme raz lásku pre nás. Dám ti pocit, že nie si sám. Okolo nás zrazu mizne svet a oheň necháme rozhorieť. Domov sú ruky, na ktorých smieš plakať. Skryjú tvoju tvár ruku od potu a od slz. Môžu pritúliť, zachrániť a zohriať, ale aj priložiť prsty na hrdlo a stisnúť. Domov sú dlane položené na stole, v nedeľnom tichu po práci. Prázdne a čakajúce, rozhodujúce, jediné, ktoré vytvárajú dejiny. Vážení prítomní, chcela by som vás privítať na našej školskej akadémii, ktorá sa bude niesť znamením mota Dlane plné lásky. Táto téma nás prevádzala počas celého školského roka. Všetci vieme, že dlane vedia pohľadiť, pomôcť, ale aj ublížiť, či niečo nádherné zničiť. Ozaj, viete, že všetko sa zmestí do takej dlane? Boli by ste prekvapení. Možno trošku radosti, smiechu, smútku, spevu a tanca. Toto môžete vidieť aj v našej školskej akadémii. Veríme, že vás vystúpenie našich žiakov zaujme a spraví dnešný deň krajším. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Zvláštna predtucha, vietor niečo šepká do ucha, zem sa dole hlavou otočí, nafúka mi prach do očí, čokoľvek príde, to má sa stať, nájdem čo nehľadám, mám to rád, zjavíš sa pri mne, celkom náhodou, teraz viem, že si k nám spadla z oblákov. Rád cestujem z planéty na planétu. Zistujem, že všade niekto či niečo vládne. Raz sú to peniaze, alkohol, vojna či sebeckosť. Ľudia však zabúdajú myslieť na to najdôležitejšie. Ozaj, čo je v živote človeka to najdôležitejšie? Neviete to náhodou? Životom. Už nejde o to, čo bolo, ale čo bude potom. Obzri sa okolo, ten svet, kde sa umiera. Je hore nohami a pripomína netopiera. Hľadám to miesto, tam, kde sa dnes už neumiera. Z tohto sveta, ďaleko od ľudí, na miesto, kde sa iba lieta. Obzri sa okolo, ten svet, kde sa umiera. Tam človek žije a zomrie ako zviera. Hľadám to miesto, tam, kde sa dnes už neumiera.
Je krásne letné ráno, tuším, že bude fajn. V duši hreje teplý Vánok, dnes si len užívam. Ja chcem len každú chvíľu prežiť najlepšie, ako sa dá. S priateľmi len, ktorým verím a len ktorých mám tak rád. Smiať sa, zabávať sa na hlúpostiach, kým len sa to dá. Veď život je tak nádherný, tak už nestrácam čas a užívam si túto chvíľu. Dnes mi nič už nechýba, dnes si len tak užívam. Vychutnám si každú z minút, dnes mi nič už nechýba, dnes si len tak proste z plnej chuti užívam. Ja si to užívam, tak veľmi užívam. Tak neváhaj a so mnou si to užívaj. Tú chvíľu užívaj, najviac si užívaj. Veď nám už nič viac nechýba. Pristal som v krásnej dedinke. Ako sa asi volá? Aha, ide niekto, spýtam sa. Ahoj, kde som to? Ahoj, nachádza sa v Komiatnej, malej dedinke pri Ružomberku. Stojíš pred našou Ja som Sofia. Ahoj, ja som Malý princ. Čo robíte v škole? Učíme sa, hráme, športujeme a celkovo zabávame celých 10 mesiacov. Poď, ukážem ti našu školu. Akú tu máte peknú výzdobu. Fíha, tento obraz ma zaujal. Je krásny, ale trošku smutný. Prečo sú dlane prázdne? Zdajú sa mi osamelé. Nemám rád samotu. Môžem do nich niečo nakresliť? Prepáč, dám sa. O chvíľu končí škôlka. Utekám po sestru. Ak chceš, môžeš ísť so mnou. Veľmi veľkú lásku za si máme, na dlani ju všetkým dáme. Potešiť vás všetkých chceme, rozprávku vám rozpovieme. Jedného dňa zavčas rána vyšla sliepka dobrá mama. Na celý dvor kričí hneď, aby správu počul svet. Už je to tu, moji milí kuriatka sa narodili. Krásne, malé ako kvietky, zobáčiky majú všetky. Očka drobné, veselé, aj krídelka nesmelé. Kuriatko som maličké a peria mám žutučké. Keď mi dáte zrna dosť, narastiem vám pre radosť. Najkrajšie je bieda, uveriť sa tomu nedá. Vedie ako z púpavy, keď si lahne do trávy. Malé uška, krásny chod, ty tu nesorom. Obyvačka milá dieťa, si prikrašila. Na všetko som kvík, ušol lesom ako nič. Dieťa márna sláva, po plate sa stále vála. Za to moje teliatko vždy si drží na krátko. Všetko som maličké, skáčem ja pri maličke. Koštičku mám porotu a hlavičku rohatú. V tejto chvíli všetci ste sa pomýlili. Ja som koník černohrivý, skáčem Erčim i my. Dosť už bolo hlúpych rečí, nebude sa nikto priečiť. Najkrajšie je moje dieťa, radosťou mu očká svietia. Som malé, hnedé ako nik, len niekedy som je zbedník. Z tých rečí ma bolí hlava, rodičom sa to však stáva. Myslia, že ich dieťa malé, najkrajšie je moje malé. Každý svoju krásu má, to úsmevy rozdáva. Zalí očička, moja malička, dnes ti zaspieva tvoja mamička. Dúvaj, snívaj krásny sen, nech môže prísť nový deň.
srdiečko. Ale v ňom láska k súrodencu. Rozlož ma prosím ešte nejako, rád by som zaplnil prázdno v dlaniach. Dobre, teraz pôjdeme k starým rodičom. Sľúbila som im, že ich navštívim. Starí rodičia nás ľúbia. Sú štedrí a majú na náš vždy čas. No, my sa k ním nesprávame vždy najlepšie. Ale najprv si zaspievajme. Predstavila. Volám sa Anička. Dospelí mi vravia, že som nemožná pubertiačka. Stále mi len rozkazujú, chod sa učiť, urob toto, urob tamto. A nie len moji rodičia, ale aj moji starky. Jeden by sa z toho zbláznil. Moji rodičia odcestovali na dovolenku a mňa so sestrou odložili starkým ako nejakú batožinu. To nie je spravodlivé, oni si užívajú a my... Ale už musím ísť, počujem starku. Kde sa toľko trčíš? Treba poumývať riad, pozametať kuchyňu. Prečo zasa ja? Nech to spraví Kata, stále len robí. To si nemôžem ani na chvíľu oddychnúť. Babička, nechaj tak, ja ti pomôžem. Ďakujem, Katuška. Raz teba vyrastie rúča gazdinka. Ale čo bude z Aničky, keď je taká lenivá? Ja aj tak nechcem byť žiadnou gazdinkou. Ak sa ti Anička nechce robiť, poď mi pomôcť s nákupom. Pôjdeme do obchodu. Prejdeš sa a možno aj tvoja zlá nálada ťa prejde. Prečo mi všetci nedáte pokoj? Furt dačo, stále len robiť. Ja som si sem prišla oddychnúť a vy stále odo mňa niečo chcete. Nebudem robiť nič. Keď sme my s babkou boli mladí, nemohli sme si dovoliť takto sa správať. Kto to kedy videl, aby sa takto odvrávalo? Nechaj ju, detko, nebudeme ju do ničoho nútiť. Bez práce však nie sú koláče. A keď nebudeš ani pracovať, nedostaneš ani jesť. Nech vás čert vezme, od vás nič nechcem. Ja niečo počujem. Kto si? Ja som čert Barnabáš. Volala si ma, tu ma máš. Splním tvoje želanie, či chceš a či nie. Bu, bu, bu. Čo budeme teraz robiť? Ty si ale hlúpa. Teraz si môžeme robiť, čo sa nám len zažiada. Pustíme si telku, pôjdeme na mobil, alebo budeme tancovať. Ale som vyhladla. Čo budeme jesť? Neboj sa, niečo sa nájdeme. Poď pôjdeme niečo pohľadať. Juj, komora je zatvorená, my nemáme od nej kľúč. Ani v skrini nič nie je. Ja chcem starkých. Nerev, aj mne je za nimi smutno. To som ja zavinila, že ich čert uniesol. Ale ja som to tak nemyslela. Bola som len nahnevaná. Vieš čo? Pôjdeme ich pohľadať. Ale kde pôjdeme? No predsa do pekla. Ale ja ešte neviem básničku z angličtiny. Neboj sa, cestou ťa naučím. Poď, pôjdeme, máme pred sebou ešte dlhú cestu. A little soil to make it grow. A little hoe, a little pet, a little wish, and that is that. A little sun, a little shower,
a little while, and then a flower. Oh, Jessica McDonald, all of me. My hands are for clapping. My arms can hug tight. My fingers can snap or can turn out the light. My legs are for jumping. My eyes help me see. And this is my body, and I love all of me. My flower, I had a little seed, and I put it in the pot. I put it on the sunshine, and I water it a lot. I waited, I watched it grow and grow. And then, one day, flower came out to say hello. Netušia, s kým sa to zaprietí, veď sa im odnechce odnášať ľudí. Ešte len uvidia, čo je to peklo. Bude tu ticho. Mám tu zázračnú metlu. Tak, to si ju príde vyskúšať. Je tu neporiadok, samá špina. Barnabáš, ty si vezmi handru a vedro a poumývaj dlášku. Ale ja mám choré kríže. Tak, kríže ťa bolia, na to je pomoc ľahká. Trocha ti ich pomasírujem. Mňa už nič bolí, už beží. Ty, frfloš, pomôžeš detkovi. Povyjadzujte všetky haraburdy. Haraburdy? Haraburdy. Nejaké tu nevidím. A prečo by som to mal robiť ja? Čo si tam frfloš, niečo sa ti nepáči? Nie, mne sa všetko páči. Robím všetko, čo povieš. Ty, Belzebub, poumývaš riad. Ale naozaj nemôžem. Mám alergiu na vodu. Pozri. To nie je alergia, ale špina. Aby som nezabudla. Keď to všetko urobíte, všetci sa umiete. Ty, spachtoš, ustlieš postele. Ty, šmudlož, nanosíš vody. Ja? Ja vodu nenášam, je studená smrdí. Čo si to povedal? Nič, ja už bežím. Teraz idem pomôcť detkovi. Beda vám, keď sa vrátim a nebude všetko spravené. Jaj, och, od únavy padáme z nôh. Od potu sa vám lesk neštica. Z babky sa nám stala hrozná čertica. Čo len robiť budeme, veď my takto snieme. Najhoršie je, že sa starkým nechce ísť domov. Veď tu majú teplo, jedla, čo im treba dať. A to sa im veľmi páči. Ticho, niečo počujem. Nejaké deti. Ale veď sú to vnúčky našich starkých. Hurá! Že nás to skôr nenapadlo. Mali sme ich sem doviesť a mali by sme pokoj od starkých. Hlavne od babky. Ahojte, detičky. Zlatička milé. Prišli ste si pozrieť našich starkých? Určite je vám za nimi smutno. Dúfame, že sa spolu vrátite domov. Anička, Katka, kde ste sa tu nabrali? Babička, deduško, strašne ste nám chýbali. Chýbali nám vaše láskavé dlane. Rozhodli sme sa, že vás pohľadáme a odvedieme si vás domov. A ja vás chcem poprosiť, aby ste mi odpustili, že som vám papulovala. Ak sa to nebude opakovať, určite ti obaja odpustíme. Pravda, babka? Pravda, že ti odpúšťam. Pôjdeme domov, len neviem, či nás čerti pustia. Pravda, že vás pustíme, len choďte. Pôjdeme, ale najprv skontrolujem, či ste splnili moje príkazy. Riady sú čisté, izba pozametaná, postele ustlané a dláška umytá. Teraz vám skontrolujem ruky, krk a uši. Tuším, ste sa naozaj umyli. Teraz už naozaj môžeme ísť. Majte sa radi a dovidenia. Nebuďte smutní. S detkom vám prídeme čoskoro pozrieť. Dúfam, že tu budete mať poriadok. Dovidenia. Och, jaj. To len môžeš, silu nám daj. A babky, detka náš na tých bav.
to skončilo dobre, tých čertov som sa aj bál. Aha, pribudlo ďalšie srdiečko na dlaniach. Áno, vidím. Čo keby sme si ešte zahrali a zaspievali? Dobre. Myšou Janabiu, ideme! Takom jadna, to je pekné miesto. A v komiatnej švárni chlapcov je sto. Koho je sto, nie po mojej vôli, len za Počul si už o nej túto povesť? Tak počúvaj. Činekrok. Martin sa chystal na jarmok do Ružomberka. Večer si pripravoval košíky, ktoré chcel predať
keď do kuchyne vošla jeho žena. Martin, nie že zájdeš po jarmoku do dákej krčmy. Všetky utržené krajciare prinesieš domov, poučala Dora svojho muža. Čo sa čertíš? Ešte som nič nepredal a už ma diriguješ. A ako by som nevedel, že máme doma 5 hladných krkov. Hneval sa Martin. Ja len, aby si vedel. Dobre ťa poznám. Hneď chytíš túlavé topánky. Miernejšie povedala Dora, aby si ešte väčšmi nepohnevala svojho muža. Martin sa ráno vydal na cestu veľmi zavčasu. V Ružomberku musel byť ešte pred svitaním, lebo si potreboval nájsť vhodné miesto na predaj. Porozkladal košíky od najmenších až po tie najväčšie na drevo a čakal. Jarmočníkov bolo toho roku neúrekov. Darilo sa mu viac, ako predpokladal. Čo chvíľa mal predaný všetok tovar. Ba dokonca by predal aj viac. Bisťu, to je grajciarikov. Bude aj na poživeň, aj na topánky pre najstaršiu dceru Hanku. A možno aj do krčmy môžem zájsť, dumal Martin. Skalčí nástup. Hurá, poďme do lesa a pôjde radosť mieša na nána. Na nána. Príroda kamarátka pozná všetky zvieratka na nána. Na nána. Pánom lesa je zvený, tu sme v cudzom území. Na nána. Na nána. Kráčme preto potichu po označenom chodníku. Na nána. Na nána. Hurá, poďme do lesa, príroda je krásna. Vtáčky nám spievajú, obloha je jasná. Hurá, poďme do lesa, veď už rastú pálky. Pozorne, že naletíš, farbe ucho krávky. Pozri veverička akurát, skáče ako akrobat. Na nána. Na nána. Tam je salamandra čurnitá, obrázka mi pokrytá. Na nána. Na nána. Strkanie čo sa letní, slnčujú líšky pri. Na nána. Na nána. A motýl na lúke, už ti pristál na ruke. Na nána. Na nána. Hurá, poďme do lesa, príroda je krásna. Vtáčiky nám spievajú, obloha je jasná. Hurá, poďme do lesa, veď už rastú plávky. Pozorne, že naletíš, farbe ucho krávky. Hurá, poďme do lesa, príroda je krásna. Vtáčiky nám spievajú, obloha je jasná. Hurá, poďme do lesa, veď už rastú plávky. Pozorne, že naletíš, farbe ucho krávky. Jej, to bola ale krásna pesnička. Ako z nich zvieratiek. A máte, na mojej planéte také nemáme. Ahoj, som veľký medveď a žijem v lese. A páči sa mi aj tu v okolí v Komiatnej. Ahoj, medveď, tiež sa rád túlam po lese. Ja som Strnka, patrím medzi najpočetnejších párnokoptníkov a blízko Komiatnej. Nás je strašne veľa. Áno, Strnka, videl som celú tvoju rodinu. Keď som sem ráno prichádzal, rád pozorujem zvieratka. Som veľký jeleň a mám veľké paruhy. Ty si aký malý. Ja som oproti tebe výrazne väčší a ťažší. Môžem vážiť aj okolo 200 kg. Ahoj, jeleň. Tvoje paruhy sú krásne. Mňa zaujíma, čím sa v lese živíš. Som bylinožravec, takže prevažne sa živím zelenými
rastlinami, ale často požieram lesné plody, bukvice, kaštany, žalude a puky. Ja som veverička a mám krásny chvostík, ktorý používam ako kormidlo či padák. Moje krásne dlhé pršteky s pazúrikmi mi pomáhajú sa zachytiť na stromoch, po ktorých obratne skáčem. A čo ty, malý princ? Ó, veverička, ty si ale krásna, hoď veľmi malinká. Bojíš sa veľkého jelenia? Joj nie, ale nepriateľov mi skôr kunačiasta. Sme líšky a máme hustú srst. Čo ťa zaujíma od nás, chlapček? Ahoj líšky, vaša srdc je prekrásna. Mňa zaujíma, ako sa cítite, keď sa skrývate v tráve. Keď sa skrývame v tráve, sa cítime bezpečne a neviditeľne. Je to miesto, kde môžeme pozorovať okolie a sledovať, čo sa deje. Ja som salamandra a žijem vo vlhkom prostredí. Ahoj salamandra, koho sa najviac bojíš? Ja sa najviac bojím ľudí, ale tu v Kviatnej sa mi darí výborne. Rád som vás poznal, zvieratka, no teraz už musím ísť. Majte sa tu krásne. Teraz ťa vezmem na špeciálne miesto a predstavím ti nášho nebeského Otca. Tak poďme. Keby som bol kengurou, pristávala by som tebe hneď. Keby som bol pavúkom, udala by som ti krásnu sieť. Keby som bol motýlom, nechval by som ťa za každý kvet. No ja som takisto a za to ti dnes ďakujem. Lebo skoro si sieť, áno, skoro si mňa. Ježiš, čo by som mi svoje dieťa, no ja som takisto a za to ti dnes ďakujem. Práve mi volali rodičia, že máme na návšteve malého bratranca. Je trošku zvláštny, ale mám ho celkom rada. Predstavím ti ho. Dobrý deň. Ahoj Mirko, no ako sa máš? Naho. Rozumiem, a čo sa ti stalo? No a som dostal petorku. A z čoho si dostal petorku? Z matematiky. Pani učiteľka sa ma pýtala, koľko jablčok z 10 budem mať, keď zjem 2. Som jej povedal, že žiadne. Ja by som všetky zožral. Ale Mirko, to sa len tak hovorí. Ale to mi nepovedala. No dobre, nechajme to tak. Ale povedz mi, Mirko, čo sa ti v škole najviac páči? Prestávka. Vtedy ma nikto neskúšal. A ktorá učiteľka alebo učiteľ sa ti najviac páči? Teta, ja sa nemôžem len to pošuškať. Riaditeľka. A prečo práve ona sa ti páči? Lebo ma nič neučí a stále ma posiela domov. A ako to, že ťa stále posiela domov? Pani učiteľka ma pošle za dvere a keď ma zbadá pani riaditeľka, tak sa ma spýta, čo tu hľadám. Tak pôjdem do triedy, pani učiteľke poviem, že idem domov, no a vyberiem sa domov. Ale Mirko, pani riaditeľka ťa neposiela domov, ale do triedy. Myslíš? Tak potom sa mi páči iba prestávka. No dobre, nechajme to tak. Mirko, ale povedz mi, čo si kúpil mamičke a babičke k sviatku? Mamičke som kúpil myši. Mamička má rada zvieratka? Ani moc nie. Myši priam nenávidí a preto som ich kúpil, lebo dúfam, že mi ich daruje. A babičke to bolo ľahké. Jej som kúpil špikové kosti. Vždycky vraví, že si potrebuje odložiť svoje staré. Tak som jej kúpil nové. Ale Mirko, to sa len tak hovorí. Babička ti chce povedať, že je už stará, nevládze toľko robiť a musí častejšie oddychovať. Vy dospelí ste moc komplikovaní. Na čo poviete? No vy tým myslíte úplne dačo iné. Kto vám má potom rozumieť? Tak, popros ocka, on ti určite poradí. To ani nemusím. Stále vraví, že kvety. Stále kvety. Žiadna kreativita. Tak a čo keby si niečo vyrobil? To môžem. Už to mám. Zoberiem najväčšiu fľašu,
ktorú máme, vyzdobím mu a mamka s babkou tam budú hádzať 5 eurovky. Keď bude fľaša plná, tak si kúpim bicykel. A možno aj motorku. Alebo ešte si premyslím. Teta, už môžem ísť? Už sa vám to pocíka. Len choď, Mirko, a pozdrav do mňa rodičov. Ahoj, teta. Ahoj, Mirko. Ale je súčasťou našej rodiny. A rodina je v živote veľmi dôležitá. Pozri sa. Teraz pôjdeme pozrieť kamarátov. Jak hrať futbal? No to Yeah.
čas viete využívať správne. Páči sa mi spoznávanie vašej krásnej. Tak to ma teší. Ozaj, a úplne som zabudol, čo obraz dlaniami. Pozri, na dlaniach pribudlo veľké srdiečko. Vytvorili ho deti svojimi vystúpeniami. Dokázali, že z drobných vecí skladajú veci veľké, ktoré dokážu pohnúť svetom. Každý z nás môže dobrom zmeniť svet k lepšiemu. Už viem, čo je v živote človeka to najdôležitejšie. Je to dobro a láska v rôznych podobách. A rozdávajú ju ľudské. Malý princ, to si povedal naozaj krásne. Škoda, že sa už musím vrátiť domov, no budem sa na vás pozerať z mojej planéty. Ozaj, a nezabudnite. Dobré vidíme iba srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné.